Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pozvánkovom videu na ďalší stream. Áno dámy a páni, naše vrece s pitlom a so streamami sa v tomto roku e, vysypáva neskutočným spôsobom a pokračujeme naďalej e, našej streamovacej forme, ako sa hovorí a budeme pokračovať aj naďalej už včera sme mali taký kratučký stream 40 minútový z feature traileru na F1.22 No ale tentokrát, dámy a, a páni, už budeme zajtra opäť normálne hrať Takže máte sa na čo tešiť A zajtra, z čoho to bude stream, sa nechajte prekvapiť Pretože zajtra chystám niečo veľmi, veľmi zaujímavé A myslím si, že sa, niektorým sa to bude páčiť, niektorým možno nie ale myslím si, že to bude veľmi zaujímavé. A opäť to bude podobne ako sme už raz robili. Že dáme opäť raz jednej hre, ako sa hovorí, druhú šancu. Takže e, a bude to jedna z hier, ktorú som natáčal ešte v 2018. Takže už je to pekne dávno. Už je to pekne dávno teda. A už podobný stream na podobnú hru som raz robil v minulom roku. A tamto bohužiaľ ten stream nebol doklepnutý do konca kvôli čomu to nebudem hovoriť, ale e, tento rok e, by už s tým nemal byť žiadny problém. Tak snáď sa nám všetko podarí, takže zajtra sa máte na čo tešiť, dámy a páni, a verím, že si to nenecháte ujsť. Takže dámy a páni, srdečne vás pozývam na zajtrajší, to už je pre Boha 50. štvrtý stream na mojom kanáli celkovo, pretože včera to tiež rátame ako stream, keďže to bol oficiálne stream a to bol 53. už. Takže srdečne vás pozývam na 54. stream na mojom kanáli a ak správne počítam, tuším 6. stream v tomto kalendárnom roku 2022. A bude to stream, z akej hry to ešte neviete, ale časovo určite môžete vedieť. A bude to zhruba v tomto čase niekedy medzi 13. a 14. Tak sknať konečne už mi to na 5. pokus vyjde, ten odhad medzi 13. a 14. pretože. Uh, tie prvé 4 ste mi tam furt sa niečo pokazilo, tesne pred štartom streamu, alebo uh, proste som nestíhal a tak ďalej. A vždy som väčšinou tak až niekedy okolo 3 začínal. Ale snáď už zajtra nebudú žiadne problémy, snáď všetko už zajtra uh, bude v pohode, snáď uh, všetko uh, klapne a snáď už zajtra naozaj začnem aspoň medzi 13. a 14. .00. Najlepšie hneď o 13. aby sme mali takú časovú istotu, že by sme to zajtra stihli. Ešte šťastie zajtra, že zajtra je štvrtok a štvrtky mi nič nechodí v televízii. Už chvála Bohu mi nechodí. Teda ešte do budúceho štvrtka áno, ešte nemocnica, ale tu si môžem kedykoľvek nájsť v archíve, takže to mi až tak nevadí. Takže horšie sú tie piatky a stredy pre mňa, lebo stredy sa sprchujem a piatky ešte chodí, čo ja viem, tak asi do konca júna, takže to sú jediné dva také problematické dni na streamovanie. Ale tie predchádzajúce dva piatky, kedy mi išlo, čo ja viem, tak sme tie streamy zvládli ako tak dobre. Takže tam neboli až také veľké problémy. Ale tentokrát radšej urobím, ale tým, že už nejde hokej, čo je super, tak tým pádom sa mi uvoľnilo viacej dní v týždni a tým pádom aj štvrtky mám voľné. Takže tým pádom už teraz deň, ktorý v, v ktorom vôbec nič nemám, žiadne plány, tak konečne môžem streamovať po, troj po trojtýždňovej pauze. Takže, takže tak. No, dámy a páni, to, už je, to, je, pre toto video naozaj všetko, takže naozaj veľmi rýchlučké pozvánkové video. Takže ešte raz srdečne vás pozývam na zajtrajší stream. Z akej hry to ešte netušíte, ale bude, začne medzi 13. a 14. Opäť max medzi až 15. Uvidíme, ako mi to vyjde, ale snáď už zajtra bude všetko v poriadku. Takže máte sa na čo tešiť. Takže to je, dámy a páni, odo mňa všetko pre dnešok a aj celkovo pre dnešok. Verím, že ste si užili ten dnešný diel z E1 2016, ktorý som ešte mimochodom nezdielal na Facebook, takže hneď to tak po dokončení natáčania tohto videa učiním. Takže dnešný diel, dneska je aký deň? Dneska je, tuším, dneska je streda. Takže dneska, ak sa nemýlim, tak dneska bola Veľká Británia, áno. Takže dneska sme mali si napravovať reputáciu z prvej sezóny, kde sme skončili po nevydarenom reštarte po safety cari až 5. Tak či sa mi to podarilo, to vám nebudem prezrácať, ale dozvie, dozviete sa sami z, tom, z toho dnešného videa, ktoré už vyšlo o 11.00 do obeda. Takže, takže určite mrknite, pokiaľ ste ešte nevideli. Takže dámy a páni, ešte raz do tretice a naposledy srdečne vás pozývam na zajtrajší stream. Z akej hry to nepoviem a časovo medzi 13. a 14. max 15. Takže máte sa na čo tešiť a verím, že si tú hru nenecháte a ten stream nenecháte ujsť. Takže dámy a páni, to je pre dnešok všetko. Aj celkovo pre dnešok všetko, pretože dnes už žiadne ďalšie video natáčať nebudem. Dneska je totiž deň detiak, pokiaľ, pokiaľ náhodou neviete, dnes už je 1. jún takže dnešný deň už video nebude, takže týmto ešte chcem popriať všetkým deťom na svete, aby si tento dnešný deň deti užili. No až všetkým školákom na svete už prajem nech to vydržia ten posledný mesiac v škole, už v podstate len 4 týždne do školy, takže už to není veľa, už to snad nejako zvládnete tie posledné 4 týždne a už potom 2 mesiace si robte čo chcete. No vlastne už Taliani a Nemci majú letné prázdniny od dneska, keďže v Taliansku a Nemecku sa chodí aj v sobotu do školy, takže tí už majú letné prázdniny od dneska presne, od 1. júna do 31. augusta, tak Talianom a Nemcom už je od dneska dobre, ale nám z výšku Európy ešte zatiaľ nie, ešte mesiac to musíme nejako prežiť. Ale mňa sa to na chvála Bohu netýka, keď ja už som pomaličký rok zo školy, takže to už je mimo mňa, to len tak pre zaujímavosť akože dodatok. No, lúčim sa s vami, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, píšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ si na mojom kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom videoklip, má to veľmi zácetná odoberať a vedľa neho môžete kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus môžete skočiť na môj Facebook, Matúša, len môžete všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to už je rám, ja pani pre dnešok naozaj všetko, takže ešte raz srdečne vás pozývam na zajtrajší stream, z akej hry to nepoviem, a bude to medzi 13. a 14. max 15. takže máte sa na čo tešiť zajtra. To je pre dnešok všetko. Ešte raz pravím všetkým deťom na svete. Užite si krásny deň detí. Je to váš deň, takže si ho urobte podľa seba, čo, ako uznáte v záhodné. A okrem Talianov a Nemcom ešte želám všetkým školákom, aby to ten posledný mesiac v škole zvládli, aby ste zvládli všetky záverečné písomky počas tohto mesiaca a hlavne, aby ste školský rok uzatvorili čo najlepším e, vysvedčením. Takže Odo mňa všetko, majte sa krásne, užívajte si pekný zvyšok dnešného dňa detí, dnešného cel, celkovo dnešného dňa. No a do ďalších videí alebo streamov na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.